Takže čaute ľudia, dneska sa natočíme Texas Hold'em Poker, ale ja to volám Texas Poker. A ideme hrať sloty zas a znova. Ten slot sa volá Silver Horse Shoes. Takže musíme vyhrať. Mám veľa free spinov, takže potom ich budem asi točiť. Keď si dám reklamu, budem mať ďalších 20, takže tak. A ľudia, videli ste na prvom videjku, že tento Silver Horse Shoes vôbec tam neboli žiadne volatility. Počkaj, ja viem, že si to inak číta, ale ja som to zabudol. Ľudia, na budúcom videjku, keď to budem hovoriť, tak poviem to správne, to je jasné. Volatility. Určite sa to tak nečíta. Alebo akože nepoviem to správne, nie je to jasné, alebo možno to aj zabudnem dotedy, ale že proste nič tam nebolo. Ani low, ani medium, ani high. A teraz high. High. Proste neviem dneska hovoriť. A proste to tam nebolo. Ale odkedy som natočil to videjko a odkedy som to hrozne moc točil, tak odtedy to tam je. Bro, ľudia, oh my god, chápete? Ja nie. Bú. Dobre, ja som na vecku a robím kaka. No, ako nie, ľudia, teraz nie som na vecku, naozaj. Prisahám, ľudia, teraz nie som na vecku. Naozaj. Prisahám, že naozaj teraz som nie na vecku. Naozaj fakt prisahám. Ľudia, budem naskôr dávať tie menšie výhry. Vy ma poznáte, že hneď idem na veľké výhry proste. Tak idem teraz dávať tie menšie. A keď budú vychádzať, tak ľudia dávaj tie väčšie. Ľudia dávaj tie väčšie. Áno ľudia. Hej ľudia, tak teraz som mal dať tú väčšiu výhru. Nie. Teraz som mal dať tú väčšiu výhru. Nie. Tak teraz by to vyšlo. Kamo, teraz na 100% by vyšla tá väčšia výhra. Tá väčšia výhra. Si myslím. Kamo, možno nevidie ani tá menšia. Bude to kuk. Bude to kuk. A bude to kuk. Ľudia, a bude to kuk. No, už to ide. A bude to kuk. Prosím. Prosím, ľudia. Ty kokos. Ľudia, hoď rukama. Pekne, poď. Nebuď malý. Buď veľký. Postav sa pekne na toho koníka a roztoč to s ním. Jasné, bejku. Zajtra prijedu na bielom koni. Teraz. Za zelená. Oh, hell no. Bro, risk je zisk. Ja som to riskol. Shit. Shit. Keď každom padne aspoň raz. Takže to bude výborné a moc dobre. Pekne, toto bolo dobre. Keď každom padne aspoň raz alebo dvakrát, tak to bude dobre. Keď nepadne, dvakrát nemusí padnúť, alebo trikrát nemusí padnúť ani raz. Pekne. Let him cook now. I say let him cook. Ľudia. Pekne, ľudia. Hej. Zelený koník. Mám rád zelených koníkov. Mám rád. Počkaj, možno. Počkaj, ja to nechcem zakriknúť. Ľudia, nechcem to zakriknúť. Fakt to ja nechcem zakriknúť. Viete, ľudia, nechcem. Pekne, kámo. Prosím, pán Boh. Hej, počkaj, vypnem autospiny. Pán Boh, prosím. Nech ešte 4-krát padne zelený koník. Proste budem budem menej energetický a nebudem na videjkách robiť proste úplne japovať, ok? Dík.
Nie, nedám autospin. Pekne. Pán Božko, prosím. Počkajte, sekundu. Počkajte, dám maličkom. A keď to nevyjde, dám palcom na nohe. Vyšlo to, ľudia, hej, toto nie je možné, kamo, dneska sa mi tak darí zatiaľ. Kamo, to je fakt opäť dneskejší deň, ak sa mi darí. Jakže to nejde? Ja by tam to stalo 1 000 000 asi. To je jedno. Zas zelený koník. Do tretice všetko dobré. Nie, sorry zelený koník, fakt sorry. Ale fakt, že sorry, ja by som to nespravil, ale spravím to. Prepáč. Ľudia, poznám jeden taký slot, kde keď dáte 200 točiek, tak máte free spiny. Hrozne veľa, dokiaľ sa vám neminú také srdiečka. Tak máte free spiny. Takže preto to idem skúsiť a idem to nájsť. Tuším, že to nejak volalo. Tuším, že to je toto. Werewolves. Počkaj, to risknem. Dám za menšiu čiastku. A nezamietnem, už by som sa ťa nechytil. Živý rús. Ako neviem, ak sa to presne spieva. Túto pesničku presne neviem, ak sa spieva, ale niektoré viem. Áno, je to ona. Ľudia. Počkaj, musíme zapať matiku. 100 krát 10 je 1 000 000. Takže toto by nešlo. Toto by vyšlo. Ľudia, idem na to. 198 točiek. Dám si autospin a nič nebudem robiť proste. Ľudia, strihnem vám to, keď budú 100 točiek do konca. OK, ľudia, už sme na posledných 100 spinov. A viete, čo je na to najlepšie? Že mám 6 tých srdiečok. A 4 krát pytel s gulkama. Ľudia, ozvem sa vám, keď budem úplne na konci tých 200 točiek, až keď začne bonus. OK? No, ľudia, vidíte to? Dobre. Mala som minúť len... Áno. Mala som minúť 2 milióny a minul som len 1 105 000, chápete? Ja hej, lebo tento slot je vynikajúci v tom, že miniete vždycky menej, jak máte minút. Chápete to? Lebo ja hej, ako nechápem to až tak, ale proste ja tento slot ma baví hrať. A práve toto sa tam deje, že proste vyhrám a tak. No poď. Poď. Škoda. Počkaj, ja si dám blesk. Vedľa, ale dobre. Pekne. Škoda. Nič. Veľa, ale nie až príliš. Ja, počkaj. No, až sa ani to nie je až tak veľa. To nie je. No, kvôli tomu, že tam bol ten double. Ešte to kvôli tomu to bolo veľa. Chápete? Alebo že nie. Werewolves. 148. Ja som tam videl ešte predtým z minulejšej víry, že win 104. A to bolo napísané, že last win. Hej ľudia, toto bolo fakt bombovo. Toto bolo fakt bombovo. Sa trafil pekne. Hej ľudia, ja nebudem v mínuse vôbec. Vidíte to? Hej, tak čo tam robíš? Nebuď blázen.
Dobre, pekne. Počkaj, áno. Je áno. Však oni sú tie. Počkaj, že druhé najlepšie. Nie, oni sú dosť najlepšie. No, vidíte, preto som hovoril, ak som mal tých 10 srdiečok, že chcem ich mať čo najviac, lebo oni zachraňujú Preto som hovoril, že chcem mať tých 10 srdiečok, lebo oni zachraňujú pred smrťou. Oni sú vždycky, tie srdiečka sú tam, v tomto slote sú tie srdiečka, že najlepšie, chápete? No hej, a fakt to je bomba. Fakt to je, že bomba. To je srdiečka. Ľudia, čím viac srdiečok tam mám v tej hre, tak tým viac som šťastnejší a šťastnejší. Takže šťastnejší a šťastnejší. A bombička. Hotová je výhrička. Výherka. Mám rád moje výhričky. Výhry. To sú ale bobry. Tak to sa vôbec nerimovalo, ale bobr a výhra je popí slovo. Poppy playtime. Ej. Ej, ty kokos, tak tam bolo hodne. Konec proste, ľudia. Nie, ešte nie. Bože, už. Tento slot bola bomba, bro. Ja to má si mena SA. Ľudia, tento slot musíte vždycky vyskúšať. Ale musíte si to dobre vypočítať. Či vyhráte, alebo nie. Či vám to ostane na to, aby ste dali týchto spinov, alebo nie. Pre toto videjko to bolo všetko. Dajte takých... Počkaj, nedajte nič. No konečne nedajte nič, dajte like, keď chcete. Alebo odber. To by ma potešilo, ale ešte si otvoríme rýchlo pekne. Bum. Pekne. Ľudia, na to, čo som čakal. Ja nikdy neviem, čo mám kliknúť. 1 alebo 3. 1, 2, 3, počkaj, ja zavriem. Počkaj. Ja neviem, koľko je teraz hodín? 10:36. Tak 3 alebo 1. 3 alebo 1. Ľudia, ja som to vedel. Ja som to presne vedel, že stane, že to bude jednotka. Ja som to presne vedel. Ty kokos. To bolo jasné. Ja som chcel ísť podľa prvého čísla. To bolo jasné, že tak vyjde, ale tak čo už. Počkaj, ešte zoberiem build kartu. A jeden pack. Pekne, tak to som šťastný. A ona si mala SA. Dobre, ľudia. Ja sa otvorím 24. Bolo niečo dobré. Kostým to ani brať nebudem. No, tuším, nie kostým, niečo z toho. To je jedno proste. Wild. Ja ho využijem, lebo minule mi prepadol. Hopla. Dobre, ľudia, toto keď vyjde. A mi, že mi padne nejaký dobrá vec, tak mám 600. To je dobrá karta, tak mám 600 000 ľudia, chápete ma to? Chápete ma v tom, že 600 000 je dosť. No, dá sa povedať, že to je kostým. OK. Až teraz je to pre toto videjko všetko. Po obede alebo tak, ešte na večer vyjde videjko, to je jasné, že hej. A zajtra ešte budú nejaké vlogisky, ale vyjde to až večer. Ja budem natáčať vo vlaku, alebo vo vlaku to vyjde, lebo vo vlaku potom, keď budem na Slovensku, budem mať dáta. Takže, keď budem na Slovensku a natočím nejaké videjko ešte vo vlaku v Česku, tak vydám ho vo vlaku už na Slovensku. Alebo večer doma. OK? Takže po obede alebo večer čakajte ďalšie videjko. Tak, čaute!